Naša maorská osada v Modrovej je autentická, archaická osada, ktorá znázorňuje život, flóru a faunu Maorov spred 300 a viac rokmi. Gát, prestrihoval to pán farár, mal to Jožo Vajda, ale si poviem, bokom sa nadrpkal, tak neprišiel. Ale? Večer som mu bol vynadať hore. Najprv pozri, potom pofotíš. Robím video. Chceli sme postaviť nejakú štylizovanú maorskú dedinu, Maori Village, ale našu osadu sme umiestnili do lesného prostredia, vlastne do prírody, odkiaľ Maori pochádzajú. Tie masky sú dobré, čo? V sobotu a v nedeľu v popoludnejších hodinách vás tu prekvapí aj originál maorský bojovník, ktorý vám pripraví maorské privítanie. Pukana a všetko, čo k tomu patrí. Pare Runanga, dom pre porady kmeňa. Vidíš, tá druhá je pekná, pravda? Tá zadná. Krásna. Kamička. A on dobre stojí tu teraz. Škoda, že dneska ten Roman nedošiel, ale zase by nebol mal. Možno, že lepšie bude, keď dojde tu nedel. Zadnem si na lavičku? No, môžeš. Tu je ďalšia pusta. Kúpaj pohľadom, nešmykneš sa. Sa veľa ľudí tady chodí. A zlomí sa to nezlomí. Si si istý? Istý. To je pevný hrab. Hrabové drevo. No ešte 4 schodíky, asi dole. Pozor, nechaj sa zvady, doľava, doľava. A môžeš tu vás máš prvný. Môžeš tu vás. Prírodná dievčka. Na všetky tie ornamenty sme robili presne tak.